Reč tela. To najdôležitejšie z oblasti neverbálnej komunikácie. Rýchlo, kvalitne a efektívne. Po prvé, úprava zovňajšku je dôležitá pri vytvorení prvého dojmu. Aj to, ako je človek oblečený, upravený a ako vonia, je forma komunikácie s okolím. V obchodnej sfére platí pravidlo, že je lepšie byť oblečený primerane klientovi. Po druhé, podanie ruky. Stisk pri podaní ruky má byť primeraný a dynamický. Rukou potrasieme dvakrát. Partnerovú ruku nevykrúcame. Nikdy nepodávame ruku mokrú, spotenú. Radšej sa ospravedlníme a ruku nepodáme. Po tretie, vzdialenosť. V bežnom sociálnom styku dodržujeme vzdialenosť od partnera 1,2 metra a viac. Narušenie osobnej zóny cudzími osobami je nepríjemné a môže vzbudzovať až agresivitu. Po štvrté, zrkadlenie. Ak si dvaja komunikační partneri rozumejú, začnú sa podvedome napodobňovať v postoji a v gestách. Niektorí obchodníci sa snažia vedome zrkadliť svojich partnerov pri komunikácii, aby podvedome na nich zapôsobili. Keďže to nie je z ich strany úprimné, bývajú častokrát odhalení. Tvár. Z tváre môžeme podľa Ekmana vypozorovať 6 základných typov emócií. Prekvapenie, strach, znechutenie, rozčúlenie, šťastie a smútok. Oči. Hovorí sa, že ak sa niekomu niečo alebo niekto páči, rozšíria sa mu zreničky. Človek s rozšírenými zreničkami pôsobí príťažlivejšie. Preto sa upravujú aj modelkám na fotkách a preto aj ľudia na prvé rande vyhľadávajú miesta s tlmeným osvetlením. Adaptéry sú dotyky seba samého alebo iných predmetov. Veľmi ťažko sa vedome kontrolujú a slúžia hlavne na upokojenie napätia alebo stresu. Policajní vyšetrovatelia si ich všímajú pri vypočúvaní podozrivých. Aj z toho dôvodu sa klamári snažia eliminovať reč tela na minimum. Po 8. Postoj a gestá. Dotýkanie sa nosa, tváre počas rozhovoru vzbudzuje nedôveru. Príliš širokému alebo úzkému postoju sa tiež snažíme vyhnúť. Najsympatickejšie sa javí prirodzené držanie tela. Postoj pevný, otvorený, päty od seba 15 cm a špičky vytočené mierne von. Ruky sú viditeľné pozdĺž tela s primeranou gestikuláciou. Prekrížené ruky na hrudi vytvárajú dojem uzavretosti. Ale nemusí tomu tak byť vždy. Ruka vo vrecku s viditeľným palcom von je gestom sebaistoty. Jestvujú aj typy ležérnych, sebavedomých či dominantných póz a postojov, ktoré môžu v istých situáciách pôsobiť veľmi nevhodne. V bežnom pracovnom či spoločenskom styku je lepšie sa im vyvarovať. V komunikácii neukazujeme na druhého prstom. Je to vnímané ako útočné a agresívne gesto. Radšej používame otvorené gestá s dlaňou hore ako znak priateľskosti. A na záver si ukážeme gesto, ktoré je preferované u politikov i obchodníkov. Ide o gesto dôveryhodnosti a sebaistoty. Takzvaná striežka. Záver. Biznis s neverbálnou komunikáciou je tu 10 ročia. Nie je to žiadny svätý grál, ale môže ti pomôcť v tom, ako zlepšiť pôsobenie na druhých ľudí. To, ako neverbálne pôsobíš, závisí aj od toho, čo si v skutočnosti o sebe myslíš. Ak je tvoja komunikácia úprimná, tvoje telo ťa v dôveryhodnosti podporí.